Bez 5 dní je tomu presne rok, čo v Trnave finišovala štvrtá etapa cyklistických pretekov okolo Slovenska. Pre veľký záujem ľudí, ako aj krásy historického centra nášho mesta, sa organizátori rozhodli opäť usporiadať koniec jednej z etáp na Trojičnom námestí. Prvá etapa 66. ročníka najväčšieho cyklistického sviatku na Slovensku merala 142 km a štartovala v Šamoríne. Od 10. kilometra sa na čele pretekov sformoval 6-miestny únik, v ktorom sa objavil aj Slovák jazdiaci za český tým ATT Investments Matúš Štoček. Ten v jedinej vrchárskej prémii na červenom kameni nedal súperom šancu a v cieli sa radoval zo zisku bodkovaného dresu pre najlepšieho vrchára. Zároveň si odniesol aj cenu pre najbojovnejšieho jazdca etapy. Myslel som si, že toto mi bude úplne najmenej vyhovovať, lebo je tam iba jeden kopec, mám radšej, keď je to trošička hore-dole, že ľudia odpadávajú na výkon a tak. Ale keďže to bol takto z úniku, takže myslím si, že bolo to spravodlivé a dobré a som rád. 23-ročný pretekár sa 25. septembra predstaví na majstrovstvách sveta v cestnej cyklistike, ktoré sa budú konať v austrálskom Wollongongu. Doplní tak trojicu Peter Sagan, Juraj Sagan a Marek Čanecký. Ďalším Slovákom, ktorý aktuálne brázdi slovenské cesty a predstaví sa aj v Austrálii, je vychádzajúca hviezda cyklistiky Martin Stvrček. Ten bude štartovať v kategórii do 23 rokov. Stále len 19-ročný mladík jazdiaci za jeden z najlepších tímov na svete Quickstep Alfa Vinyl si v prvej etape končiacej v Trnave udržal dres pre najlepšieho slovenského jazdca. Ide vôbec o prvé etapové preteky pre mladého Slováka v drese svetového tímu. Každým dňom si zvykám viac a viac a určite sa cítim taký viac svoj ako keby. A je to super, no. Moje osobné plány sú, aby som pomohol týmu a aby sme vyhrali celkové poradie a čo najviac etap. Víťazom prvej etapy končiacej pod mestskou vežou sa stal Ethan Vernon, ktorý taktiež oblieka dres Quickstepu. Britský rýchlik obhájil prvenstvo z úvodného prológu a tak si udržal žltý dres pre najlepšieho jazdca celkového poradia. Rovnako tak si vybojoval aj zelený dres pre najlepšieho jazdca bodovacej súťaže a biely dres pre najlepšieho pretekára do 23 rokov. It meant a lot to win today because the lads rode so hard, so they rode from the start all day, so this one is for them and the team. The next few days are going to be hard. It's a bit unknown how I'll go on the climbs, but I'm in good shape and for sure we're not going to give the GC up easily.